ako si odrezal pravačku. Ja aj toto myslíš? No a neuveríš, sme rozbijali vo Hvoznici dvojhrob, nie? Úplne na piču sa rozbijal. A boli tam také... Počkaj, na to si dám žuvak, na tento storytime, lebo ťa odjebe z toho, jak som sprostý normálne. Dobre to máš, hej? Dávam to jak amatér, skurvený. A rozbijali sme ten hrob, ne? A tam boli také železa, osmičky, to je asi, ja neviem, takéto hrubé, dajme tomu. No a proste som to poodstrihával a som to zobral, že sa to môže použiť do pomníkov, vieš, lebo keď navrtáš pomník, podložku, tak do toho ide ešte štift, také železo, aby ti to proste držalo. A okrem toho tam ide ešte donútra aj okolo silikon. No, a ja som si, normálne, jak som mal monterky, piča aj zostal, jak som mal monterky, tak proste takýto vačok mám na monterkách, hej? Proste to, no, a proste takýto vačok, jak mám tu, tak mám aj na monterkách, nie? A kokot, som si tie želieska, čo som odstrelil, ja neviem, takéto tie želieska mohli byť, tak som si ich dal takto do monteriek, nie? A kolega rozbíjal a ja som šiel, že si zoberiem oné. Mal som vedľa fúrik a tu boli rozbité kamene, že idem si ho naložiť. A jak som sa skrčil a šiel som ten kameň dvihnúť, tak presne ak mi trčalo to želiesko odtiaľto, tak to šmykol, nabral som ten kameň a že to začalo krvácať, začali tu byť taká hustejšia krv a ja že ty koko to čo? Tak som to si rýchlo utrel, vydezinfikoval, lebo však vieš to, keď tam máš staré hrdzavé železo, tak aby som náhodou nechytil nejakú pliagu alebo niečo, ale inak to bolo ready, no ale krvácalo to tak, jak keď sa 13-ročné pičky režú po žile, vieš, proste, no po žile, po ruke, že proste iba tak slabo to tieklo, taká hustejšia krv. Ale kokot, jak som sa skrčil pre ten kameň a iba jak mi to šmyklo proste tú ruku, no ja som bol pičistom. Zemetrasenie. Dobre to máš počuť, že si sa pobil s medveďom. Hej, on tam vlastne z tej hrobky vyskočil medveď a on ma potom pobil. No, takže tak.